No, toto nie je žiaden kumšt, do toho by som išiel aj ja. Ty? A čo je, Ivánko, kumšt podľa teba? Kumšt? No, skús. No, ja si to radšej premyslím. Kým si to premyslí, príďte sa pozrieť na kumšt, predstavenie divadelné. Hrá tam tento pán, moja maličkosť a Čongor Kašaj. 5. júna o 7 hodine večer do Erbu v Banskej Štiavnici. To je to mesto s tými kopcami. Inak je to o tom, že traja kamaráti dlhé roky spolu, jeden z nich si kúpi obraz a strašne sa pohádajú. No a potom príde... Ja už viem, čo je kumšt. On? No, kumšt, to je... Ale inak ty si zlatý človek. Zlatý. Aj tam.